s tými médiami. Musím, Jasné, že nekončíme. Kde? hlavne teraz. Deniny končia. Tak. Vidíš to, dobre. Určite, majte sa dovidenia. Vypadlo. Hello, mister. Hello, mister. Balím si domov. Dobre robíš. Dobre si je to teraz. Zvieraš, ne? A tak, teraz som si dal. Tak? A to berem babám, vieš. Málo ľubia tieto koláče. Ale je jasné. Ja si jednem na raňajky s mliekom. Super. Či za chvíľu Vánoce, čo? No to je voda strašne. Tento rok bol strašný. Ako voda. Sem ty šumie ti vôbec. Šumkne, ne?